Vážení diváci, vítajte v štúdiu, kde opäť panuje hokejová nálada, keďže posledné dni, mesiace mesto pod Urpínom žilo hokejom. No tak aj teraz som si sem ešte pozval hokejistov. Žiaľ, tých hokejistov veľa už nebude, alebo teda oddychneme si od nich, pretože v štúdiu mám chalanov Lukáša Bambucha. Lukáš, ahoj. Ahoj. A Lukáša Handlovského, čau. Ahoj. No a chalani, s vami už žiaľ môžeme len bilancovať túto sezónu, môžeme ju hodnotiť. Takže ten posledný zápas, ten posledný gól v nastavenom čase Lelkeša, ten asi ešte bude dlho mátať, čo Lukáš? Tak dlho bude určite mátať a nás to veľmi mrzí, že sme ten posledný zápas prehrali tak, ako sme ho prehrali, že predĺžení. A neviem, čo k tomu viac povedať, lebo podľa mňa sme mali naviac ako na jedno víťazstvo s tou Nitrou v tom play-off, ale vôbec sa nám to nepodarilo. Tie presilovky, oni mali skvelé a my sme sa stále nechávali vylučovať a to rozhodlo. 4-1, respektíve z pohľadu Banskej Bystrice 1-4, naozaj kruté, pretože tá séria bola zaujímavá a asi ste si nezaslúžili takto prehrať. No to nie, to si myslím, že nie, ako 1-4 výsledok není moc priaznivý pre nás, ale myslím si, že tá Nitra, tá bola vďačná za to, že vlastne sa už to skončila tá séria, aj keď my sme chceli ísť ďalej, ale proste bolo vidieť, že my sme ich trápili, aj keď tie výsledky nezodpovedali tomu, aj tie zápasy, čo sme prehrali u nich vysoko, to bolo len na základe toho, že v tých presilových hrách to oni využívali a dávali góly, ale myslím si, že tá hra 5-5, tak tá bola úplne vyrovnaná. Zrejme aj to bolo asi, čo vám tréner Orsák prizvukoval, aby ste sa nenechávali vylučovať a možno aj teraz v tom poslednom zápase dalo Bystricu na kolenách hlavne to vylúčenie hneď v prvých sekundách. No a Nitra samozrejme silné presilovky dala z toho gól, tak toto asi zamrzí. Tak vravím, že tie vylúčenia boli, či v prvom zápase, druhom, tam sme mali hrozne veľa vylúčených a tam sa to lámalo. No a pred posledným zápasom sme si povedali, že skúsime nefaulovať. Mali sme dosť málo vylúčených v tom poslednom zápase, si myslím, že sme to celkom zvládli, ale fakt ten prvý faul, posadili sme ich v podstate na koňa, lebo oni dali hneď na 1-0 a tým sme ich posadili na koňa, ale potom sme dokázali vyrovnať a myslím si, že sme zaslúžene šli do toho predĺženia. Ale nepodarilo sa, aj napriek tomu séria si myslím, že veľmi dobrá pre divákov, atraktívna. Padlo 36 gólov za 5 zápasov, čo je úplne pastva pre oči pre divákov. Takže aj útočníci si prišli na svoje, nebolo to takéto kazenie hokeja. A myslím si, že aj vám vyhovoval v sezóne takýto štýl hokejistov, ktorí hrali otvorený hokej, taký istý, ako ste hrali vy. Áno, tak my sme hrali aktívny hokej, aj dopredu, aj dozadu a tých gólov tam padlo strašne veľa oproti tej druhej sérii Košice-Piešťany, čo bol taký ten nudnejší hokej. No a tak hrali sme taký hokej hlavne pre divákov. Od začiatku sezóny už to aj tréneri vlastne prizvučovali, že taký hokej budeme hrať a myslím si, že ten hokej sa musel páčiť divákom. Určite ste si to zhodnotili v kabíne po sezóne. Tréner zrejme asi poďakoval za sezónu, pretože myslím si, že tá sezóna bola vynikajúca. Máte bronzové medaily. Je to vyrovnanie sezóny 2009-2010, kedy ste až na 7 zápasov nakoniec vypadli s Popradom. Takže v konečnom zúčtovaní myslím si, že môžete byť spokojní. Ako teda vám to bolo oznámené? Ale ja si myslím, že určite, že s odstupom času, keď prejde to sklamanie, že spokojný môže byť, lebo keď by mi niekto pred sezónou povedal, že skončím na 3. mieste, tak by som mu asi neveril. No a tá spokojnosť môže byť. Lukáš, ty napríklad si nemal ani jeden 10-minútový trest, takže ty si tie slova trénera zobral celkom srdcu, žiadne vylúčenie, žiadna bitka. Sľuboval si, že Romana Tománka omastíš o mantinel, že sa možno pobiješ s Bačom, nič z toho. Ale tak te bola na to príležitosť, ja si myslím, že sme hrali dosť tvrdo. Romana som určite zo párkrát trafil telom a tá bitka, no nebola na to príležitosť. Všetky tie zápasy boli také, že nešlo tam do bitky skoro vôbec, takže nechceli sme to nejako siliť a ja som zbytočne nechcel oslabovať mužstvo. Takže toto tej sérii chýbalo, ale ja si myslím, že tá séria bola veľmi dobrá, či z našej strany, či z ich strany a čo som sa rozprával aj s ľuďmi, tak vraveli, že
to by ako túto našu sériu s tou Nitrou by označili ako predčasné finále. Tak to nás kúsok tak poteší, ale my sme sa chceli dostať do toho pravého finále, ale nám to nevyšlo. Tománek, Štimpel, veľké dve osobnosti Nitry. Myslím si, že aj v tomto bola Nitra mala navrh. Nám, teda Banskobystričanom, chýbal Mišo Hudec, ktorý má rodinné problémy, takže asi to bolo cítiť, lebo je on taký líder tej kabíny, vie to vyburcovať, vie proste namotivovať. Asi to tak chýbalo, čo? Samozrejme, že chýbal Mišo Hudec, či na ľade aj v kabíne. Ako vravíš, to vedel vyburcovať. A tam tie osobnosti Tománek, Štimpel, tam jednoznačne by ich bolo cítiť na ľade a samozrejme hlavne v tých presilových hrách, v ktorých dá sa povedať, že dali 90% gólov a tomu sme sa chceli vyvarovať, pretože sme vedeli, že majú najlepšie presilové hry v extralige. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo a na to sme doplatili. Lukáš, vidím, že sa pozeráš na tú obrazovku, ťa zaujalo, máme tam barana, ktorý burcuje ľudí. Ak by som teda mohol poprosiť režiu, keď vás chalani tá obrazovka tak zaujíma, tak ja som si pre teba pripravil niečo, trošku na odľahčenie, aby sa vám ľahšie o tej sérii hovorilo. No, tak, tu ho máme, krásavca Lukáša Bambucha. Niečo ti tam chýba, nie je to len teda brada, pretože vidím, že ty ešte stále žiješ tým playoff, takže si sa nestrihal, neholil. Zuby chýbajú, teraz veľký fešák, no, skús to porovnať, lebo toto je trošku iný človek ako toto. Tak porovnať, ja mám takú ako svoju teóriu, že ja keď si zaviažem korčule, tak si tam stlačím taký gombík a som úplne iný človek na ľade. Som rád, že si si ho teraz vypol. V súkromí som úplne iný, ale na ľade. Proste idem za tým, som tvrdý a proste to je moja hra. Ja nikdy som nebol ani nebudem technicky, čiže toto som, to som ja. Ale v posledných zápasoch som si všimol niektoré tie ekvilibristiky, si sa dostal, trošku si útočníkom pomáhal, ale keď sme ešte pri tej brade, Handlo, oholený, všetci v poriadku, chlapci, stihli to ty ako? Ešte stále playoff? No tak nie, playoff už skončilo, ale ešte som to nestihal, vieš, teraz sa starám o malú dcéru, takže mal som povinnosti také. No, dúfam, že sa ťa nebojí, pretože takéto strašidlo, však v Nitre ti kričali, také nie pekné. Možno, že keby si bol tmavšej pleti, tak už by to bolo rasistické. Tak ti dávali trošku. Tak mne na každom štadióne kričia nie pekné veci, čiže ja som už na to zvyknutý a mňa to kúsok aj vyburcuje k lepšiemu výkonu a keď chcú kričať, tak nech kričia, ako to im nikto nezakáže, ale podľa mňa to nepatrí na taký hokej, že také vulgarizmy, ale to už je jedno. Dobre, Handlo, celá sezóna, môžeme ju teraz hodnotiť, nie len ten zápas s Nitrou, takisto s Kalicu, tá tiež nebol jednoduchý super, ale čo sa týka tej sezóny, myslím si, že aj tebe sypalo, takže z takého osobného hľadiska môžeš byť spokojný. Áno, môžem byť spokojný určite po tej minulej sezóne, že bolo to veľa lepšie ako tá posledná sezóna, tak myslím si, že celkovo k tomu prispelo aj vlastne celá práca celého týmu. Že proste sme šli všetci za tým jedným cieľom, chceli sme vyhrávať tie zápasy, aj keď to neboli jednoduché a dokázali sme poraziť každého v tej lige, či to boli Košice, či to bola Nitra. A tým v podstate rástli aj výkony hráčov jednotlivých. Nielen moje, ale myslím si, že aj ostatných hráčov, aj mladších hráčov, ktorí sa aj chytili pri tých skúsenejších. A myslím si, že celý klub mal dobrú sezónu za sebou. Bolo to dobre aj vyskladané. Američania vystúžili kolektív. Myslím si, že aj Vlad Orsák, v podstate je to jeho najúspešnejšia, historicky najúspešnejšia sezóna ako v pozícii trénera. Čiže Lukáš, ako by si ty teda bilancoval tú sezónu? Ja by som ju bilancoval tiež veľmi pozitívne, lebo fakt sme, podľa mňa sme hrali super hokej. Vyhrávali sme, keby nám niekto pred sezónou povedal, že skončíme tretí, tak neviem, či mu uveríme, lebo mali sme veľmi mladé mužstvo a prišli aj dosť neznámi hráči, podľa mňa, no, Američania, Kanadiania, čo sme nevedeli, čo od nich môžeme čakať. A podľa mňa zapadli úplne super aj do kabíny, aj na ľade odvádzali dobrú robotu, čiže ja vravím, tá sezóna bola úspešná.
Vidím, že ťa ruší tá obrazovka, neboj sa, už tam nebude tá fotka. Kľudne sa mi môžeš pozerať do očí, neboj sa, nehryziem. To, čo si hovoril, že aj tvrdí chlapi zmeknú, tak práve tebe sa prednedávnom narodila dcéra, takže si bol trošku tak rozliatý na kolomáš. Tak určite. Ale to, nie, to mi tu chýbalo, chlapci, už je to jasné, tu, dobre. Jasné, bola to veľmi pekná udalosť, lebo keď sa ti narodí dieťa, vieš, ako to je, a je to prvá dcéra moja a som veľmi rád, že to dopadlo dobre, a postúpili sme so Skalicou v stredu a v štvrtok ráno sa narodila, čiže zmekol som v ten štvrtok. Bola to dvojitá oslava. Ty ako rodinka, dieťa, tiež asi myslím, že také malé dieťa máš? Áno, mám malého chlapčeka a už má 2 roky, mal teraz v marci, takže rastie ako z vody a dosť je pobláznený s tým hokejom, keď chodí na zimný štadión. By vedel aj Bambi povedať, keď ho vidí, že dá sa povedať, že jeho prvé slovo bola hokejka. Maminka musela byť šťastná. No samozrejme, no takže mláti doma o nábytok s hokejkami a tak, takže takedy je toho dosť. Viem, o čom hovoríš. Presne mám tiež dvoch malých chalanov a behajú s hokejkami, ale občas si im to vymením za loptu. Aj to nie, ináč sa nám takéto pobytie sa kope. No, chalani, teraz dá sa povedať, že pol roka voľno. Od hokeja, myslím si, ako sezóna začína až niekedy v septembri, vám začnú tie také tie príjemnejšie veci. To myslím si, že asi nikto nemá rád. Ten štart do sezóny, posilovňa, bez ľadu, behačky, makačky. Takže čo budete robiť, teda kým nezačne tá sezóna konkrétne? Nejaké plány v lete, handlo? No, tak určite si teraz oddychnem, hlavne viacej času s rodinou, pretože v tom play-off, čo sa hralo 2 dní po sebe, nebolo toho času moc. Takže určite budem venovať sa s rodinou, oddychnúť si, a potom zase začne zase drezúra, ktorú nikto nemá rád z nás. Bude to 2 mesiace svojej letnej prípravy a potom zase bude nejaký krátky oddych a potom už budeme zase na lade a zase začne ten kolobeh, ktorý nás čaká každý rok. Bambi. To ako handlo vraví, teraz v tom play-off veľa času na tú rodinu nebol, tak tiež sa budem venovať rodine hlavne. Máme v podstate celý apríl voľno, čiže budem iba doma a potom najhoršie obdobie príde pre mňa letná príprava, ktorú z duše nenávidím, ale všimol som si minulý rok, som z vás sledoval trošku posilovni, tak som videl to nadšenie vo vašich očiach. Je to potrebné, čiže treba to odmakať a potom sezóna to vráti určite. Hovoríš, že budeš doma, tak ty si v podstate rodák z Brezna, ale už doma asi skôr bude v Banskej Bystrici, pretože už tu pôsobíš veľa sezón a teraz si sa nedávno aj sťahoval. No, tak budem doma tu v Bystrici. Som rodený Brezňan, ale ja sa cítim Bystričan. No, musia byť všetci radi teraz v Brezne. Handlo, ty si Bystričan, narodil si sa tu, trošku si odbehol do Čiech. Ako to teda vyzerá s vami, čo sa týka v ďalšej sezóne? Zmluvy podpísané, rieši sa to, alebo chcete zostať Bystrici? Tak som rodený Bystričan a v podstate som tu prvý rok. Zahral som prvý rok za Bystricu, za mužov extraligu, pretože predtým, keď som tu bol, tak sa hrala prvá liga a tam ako mladý junior alebo dorastenec som skočil na pár zápasov. Takže to bola taká tá moja premiéra. Čo sa týka ďalšieho angažma, to sa uvidí. Skončila mi zmluva, ako sa dohodneme s klubom, a nič by som nemal proti tomu, keby som zostal. Asi ani ty si nevieš predstaviť, Lukáš, že by si hral niekde inde, napríklad vo Zvolene. No nestraš. Jasné, že nie, ale ešte sme sa nerozprávali nejako, že či tu ostanem alebo neostanem, ale ak oni ponúknú ďalšiu spoluprácu, tak ja budem len veľmi rád a za Bystricu odoznám zase všetko. Teraz som vám tak nenápadne vybavoval zmluvy. Dúfam, že si to niekto z vedenia aj pozrie. Treba im to poslať. Dúfajme. Tak určite im to povieme a ja som si každý dal jedno, tak určite. Chalani, ja vám ďakujem veľmi pekne za účasť v štúdiu. Musel som si vás nazývať tak Handlo Bambi, tak vás volám, lebo keď som hovoril Lukáš, tak nevedeli by ste ktorý, to som si až tu uvedomil, že ste dvaja Lukášovia. Takže ďakujem veľmi pekne Lukášovi Bambuchovi za účasť v štúdiu.
A ďakujem aj Lukášovi Handlovskému. No tak ja dúfam, že si to pozrie aj niekto z vedenia, že chlapcov Lukáša Handlovského a Lukáša Bambucha uvidíme aj v ďalšej sezóne. Od hokeja si ale teraz oddychneme na dlhší čas, takže predpokladám, že v štúdiu aj s inými hostiami. Zatiaľ teda ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.